Ahojte priatelia, pozdravujem vás v novom roku 2021 a prajem všetko najlepšie. Poďme na prvú otázku od Moniky. Učiteľu, mám 42 rokov a svoju vlastnú rodinu. Mám dve deti. V tejto situácii sa s nimi musím často učiť, pretože školy sú zatvorené. Neviem, čím to je. Asi, že vidím toľko zošitov a kníh. Ale v noci mám sny, že sedím v škole a niečo neviem. Vidím svojich bývalých učiteľov a doslova cítim bolesti v žalúdku či zovrete hrdla. Niekedy sú to doslovne nočné mory. Čo s tým mám robiť? Milá Monika, utrpenie, bolesť, strach, tlak. To všetko máš uložené v mozgu, mysli. Dokonca aj vo svojich orgánoch, krvi, vo svojich kostiach. 90% ľudí, ktorí ku mne chodia, zažívali podobné veci. Prešli sme si tým asi všetci. Ponižovanie a strach zo školy. Pamätáme si to. Pamätáme si všetky tie písomky. Všetky tie odpovede. No nie, nedá sa to pamätať. Pamätáme si len určité naozaj traumatizujúce veci. No, tlak a stres sme zažívali v každej jednej hodine, keď nás mali vytiahnuť pred tabuľu. Alebo keď sme mali písať písomku. Viete, je to taký tlak, ktorý je stále dokola. Zaujímavé, že škola má základ kola, čiže dokola. Dokola opakujúci sa stres a tlak, ktorý nikdy nekončí. A stále znova a znova prichádza. Milá Monika, zapamätaj si jednu vec. Možno ublížili tvoje mysli. Možno ublížili tvojmu telu a emóciám. Ale nikdy nemôžu ublížiť tvojmu vedomiu. O tomto celé je. Ak zachytíš v sebe esenciu Boha, ak naozaj zacítiš, kto si, že si toto večné vedomie, uvedomíš si, že nikto ti nemôže ublížiť. Pretože vedomie nemožno zabiť, zbiť ani oklamať. Rozumiem týmto bolestiam, ktoré si zažívala. Odíď od nich. Odíď od nich tým spôsobom, že sa staneš plne vedomou. Majte sa, priatelia.